Milí bratia, milé sestry, vítam vás aj pri dnešnom zamyslení. Dnes sa pozrieme na tému život po obrátení. Mnohí si myslia, že obrátenie je koniec cesty. Ale v skutočnosti je to začiatok. Začiatok novej cesty s Kristom. Cesty, na ktorej už nekráčame sami. On nás vedie. On nás chráni a on nás premieňa. Apoštol Pavol píše: Preto, ak je niekto v Kristovi, je nové stvorenie. Staré veci pominuli. Hľa, nastáli nové. 2. Korinťanom 5, verš 17. A Ježiš hovorí: Každý, kto počúva tieto slová a plní ich, bude podobný múdremu mužovi, ktorý postavil svoj dom na skale. Evanjelium podľa Matúša, 7. kapitola, 24. Tieto slová nám hovoria dve veci. Po prvé, obrátenie mení našu identitu. Po druhé, musíme stáť na pevnom základe Božieho slova. Prvý krok, teda nová identita. Obrátenie nie je len emócia. Je to duchovná zmena. Boh nám dáva nové srdce, dáva nám nového ducha. A ako hovorí prorok Ezechiel v 36. kapitole v 26. verši: Dám vám nové srdce a nového ducha vložím do vás. Už nepatríme sebe. Patríme Kristovi. Druhý krok. Božie slovo. Nový život potrebuje potravu. Tak ako dieťa potrebuje mlieko, aj nový kresťaň potrebuje Božie slovo. Apoštol Peter píše v prvom liste Petrovom v 2. kapitole v 2. verši: Ako novonarodené deti, túžte po nefalšovanom duchovnom mlieku, aby ste ním rástli. Čítanie Biblie nie je povinnosť. Je to životná potreba. Bez slova budeme stáť na piesku. A dom postavený na piesku sa zrúti. Tretí krok je spoločenstvo viery. Boh nás nestvoril na osamelé kresťanstvo. Potrebujeme bratov a sestry. Hebrejom 10:24 v 25. verši nás povzbudzuje: Neopúšťajme svoje zhromaždenie, povzbudzujme sa navzájom. V spoločenstve sa učíme lásky. Učíme sa odpusteniu, učíme sa službe. Drahý brat, drahá sestra, ak si nová vo viere, urob dnes tieto 3 veci. Každý deň čítaj Božie slovo a modli sa. Pridaj sa k spoločenstvu, ktoré verne učí Bibliu. Zapisuj si, čo ti Boh hovorí cez písmo. Obrátenie je začiatok. Ak má tvoja viera rásť, potrebuješ Krista každý deň. On je tvoj základ. On je tvoja sila. Pomodlíme sa. Pane Ježiši Kriste, ďakujem ti, že robíš všetko nové. Veď každého, kto ťa nasleduje. Pomôž mu, aby rástol vo viere a v poslušnosti. Daj nám, prosím ťa, odvahu stáť pevne na tvojom slove. Ameň.